A môžeme resetovať? Nie, to je zbytočne. Keď nejde, tak nejde. Takže zbytočne resetujeme Wi-Fi. Áno, presne tak. Ja budem kresliť, alebo hrať. A ja idem kresliť. Však máte tam všeličo vnútri. Ja nemám. Ale to už len 5 minút a končíme. Ja ideš. Platíš? Tak. Ja budem kresliť. A môžeme ísť skorej domov? No skorej určite nie. A zabiť sa môžeme? Nie. A brzo nie? A mimo školy. Tak mimo školy. Nie. Čo máš za myšlienky, prosím ťa? To sú slovenské myšlienky. Aj.